buď jaká reforma nemožlivá bez účasti navčalných základných škýl i akademického sektoru. Odnieriu z osvitných program specialisti financií, bankivská správa, strachovania tá financový rynok, čo vykladaje sa tu v univerzitete, je osvitno-profesijná programa upravlenia financovo-ekonomičného bezpeku. Tomu duže važlivo, čo my môžeme organizovať seminár financový rozvidovania, tá kryptovalutní zločiny priznačení dla fachivcích pravochorených orgány v Ukrajini na bazi PUT, na bazi univerzitetu. Zašlo ja ďakujem rektoru a kolektívu univerzitetu.